Poznám príbeh o chlapíkovi, ktorý mal alergiu, bol taký mladý chlapec, mal alergiu na niečo, nevedeli, že čo mu je. No. A už čokoľvek mu dávali, tak na všetko mal alergie. Bol. Na všetko mal. Všetko mu vyhadzovalo, že to je možné. Akože to. A potom prišli na to, že on má alergiu na tú ihlu. Nemyslíš vážne. Na ten kov samotný proste, ten lekársky, na tú ihlu, na to má alergiu. Ako to dopadlo? Prestal chodiť. Má alergiu na kov. Je dopichaný teraz.